Žijeme len raz. Práve tu a práve teraz. Slnko svieti rovnako na všetkých. More, čo to ten Mankin Cecek zase skúša? Vymýšľa Flowin. Pišta mu robí zvuk, ale prehuluje Čo tu bolo včera? repráky. Orly z Tatry. Toto si berem. Veď preto. Pozrite, Licovi poslali test na drogy. Je to nová technológia. Keď sa ten dym vo vnútri sfarbí do červená, znamená to, že tripuješ. To som ale nebol ja. Niečo mi asi hodili do koly.